Tohtoročná žatva sa pre Turolúčanov oficiálne skončila 11. augusta. Súčasťou poďakovania za úrodu boli ukážky kosenia a mlátenia obilia, tak ako to dnes poznáme väčšinou už iba zo starých filmov či rozprávania starých rodičov. A tak si sem cestu našli starší aj mladší. Mám tu kamaráta, bývalého spolužiaka, tak sme prišli pozrieť a prišli sme aj na toto vrece. Čo hovoríte na túto tradíciu? Výborné, veľmi pekné. Vieš o tom, ako sa kedysi mlátievalo obilie, alebo to dnes vidíš poprvýkrát v živote? Prvýkrát. Prečo ste prišli? Čo vás sem prilákalo? Dcéra. Tá tu nabýva v okolí. A čo hovoríte na túto tradíciu? Pekné. To sú staré veci, ktoré by takí mladí ľudia mali vedieť, že aj také bola, čo bolo. Vy chodívate sem? Chodívame, hej. A čo je takým najväčším lákadlom tu pre vás? No, deti si prídu na svoje, sa tu pohrajú, pečený diviak, ten zase manžel. Toho má manžel veľmi rád, takže každý si tu niečo nájde. Každý krát, keď to je, koľkokrát to je, tak toľkokrát sme tu, lebo sme tu odtiaľ. Čo vás to tak najviac zaujíma? Tak všetko, lebo s tým žijeme od malička, vyrastali sme na takej tiež poľnohospodárstve, takže... Áno, zaspomíname a ukážeme vnúčencom, ako to bolo, ako sa kedysi robilo, aké boli stroje, pospomíname a tak. Pekného syna máš, keby si mi ho dala, 3 dni by ti žala, 3 dni by ti žala. Kým dospelí zbierali úrodu, deti sa vo vyhradených sektoroch mohli venovať hre. V pripravenej minifarme zblízka obzrieť zvieratká, alebo sa s deťmi z folklórneho súboru Kopaničiarik naučiť typickú žatevnú pieseň a aj si s nimi zatancovať. Tu sme žali na doline, na sme začali práve takými dožinkovými pesničkami, kde sme žali, tu sme žali na doline, aby sa to všetci naučili, nech vedia, čo pri tých žatvách si majú spievať. A potom sme sa naučili také jednoduchšie strofické tančeky, polkové, pleskanú a hrozenú a trošku aj z japonskej. Pleskaná a hrozená sú práve tance založené vlastne na polke a k tomu sa vždy pridáva nejaké to charakteristické ukazovanie, či už tlieskanie alebo hrozenie. A tá japonská je taký trošku iný typ tanca, ktorý pochádza ešte z takých tých dôb štvoriliek a je to práve taký štvoricový tanec, ktorý sa postupne z pomalého tempa zrýchluje a niekedy sa tak muzikanti doťahujú a hrajú s tanečníkmi, či to ešte zvládnu. Než pódium patrilo aj tohtoročnému hosťovi folklórnej skupine Lubena Spolusie, si cenu riaditeľky Centra tradičnej kultúry prevzal posledný slamienkár v Mijavskom regióne, Jan Patinka z Vrboviec. Som z toho prekvapený. Nepočítal som s tým, že sa dostanem až na takúto vysokú úroveň, ktorú som sa dostal. Ako ste začínali tým vašim remeslom? Začínal som v 14 rokoch, keď som pomohal otcovi, keď to robil, tak som pokračoval v tom a pokračujem v tom nadalej a som rád, že sa prihlasujú ako na tú výrobu tých slamenek. Ale musím povedať toľko, že žiaľ Bohu, sa prihlasuje viac ľudí z Moravy ako o táto z nášho kraja, tak ako kraj z Mijavy. Na doline, na...
na tej níve, spolu sia dedina žije. Či prší, či vedor fúka, dedina tá nedá. Polusie je malá hornonitrianská obec a jej dobré meno do sveta šíri folklórna skupina Lubená. Tie repertoári dominujú tradičné zozbierané piesne, tance a zvyky. V roku 1984 ju založil Jozef Strečanský. V podstate všetky programy, ktoré dodnes tvoríme alebo predstavujeme, sú autentické a sú z našej obce Polusia a z okolitých dedín. Je to v podstate cezročné zvykoslovie, ale takisto sú to aj rôzne obradové príležitosti, ako napríklad dnes na Turej Lúke budeme prezentovať dožinky, dožinkové slávnosti a žatvu. Je to jedno z množstva našich programových vystúpení, ktoré máme vo svojom repertoári. A to vaše prevedenie dožiniek je potom aké? Je to obdobné, pretože tá práca sa vždy vykonať musela, zaspievalo sa pri tej robote a samozrejme každý sa už tešil na zábavu po tej robote. Na zábavu sa spolu s folkloristami z Lubenej po namáhavej práci určite tešili aj folkloristi skupiny Kýčer a súboru Kopa. No a tá na nich čakala na gazdovskom dvore, kam viedli ich kroky z poľa v padelkoch. Za spevu s krásne vyzdobenými dožinkovými vencami zavinšovali a slávnostné ukončenie žatvy potom pokračovalo ľudovou veselicou, aby na druhý deň vyvrcholilo bohoslužbou, ktorá bola zároveň poďakovaním za tohtoročnú úrodu. Fľaša je tu, nech vám padí na dobrý úžitok. Náznak bohatej úrody, dobre odvedenej roboty, príjmi od nás tento dožinkový venec, lebo našej žatevnej práci už je koniec. Všetkým vám chcem vás svoje privítať a poďakovať, že už vlastne 11. krát ste sa prišli pri takýchto dožinkoch. Poďakovať vám za to, že spolupracujete nielen teraz, ale vlastne celý rok a chcem vás pozvať aj za našu gazdu ďalej. Ďakujem, že vás sa páči. A samozrejme, aby ste nepovedali za dobrú plácu, takáto dobrá, síce malá, ale pláca. Kemu sa nelení, temu sa zelení. Tak gazda, nech vám tam ešte behajú dobrí jeleni.